Je streda, je 8 hodín 10 minút a ja som v Košiciach, šla som s Filipom na aute a spravím si tu nejaké veci, potom si dáme kavičku. Mám za sebou dnes približne 7,5 hodín spánku, takže cítim sa celkom fresh. Dobra. Pekná, poď. Dobrá. Si veľmi nízko máš ramena. Dobrá, poď. Je 8 hodín večer a ja mám za sebou tréning s deťmi, street workoutový krúžok, 2 hodiny. Tiež mám za sebou môj vlastný tréning, ten trval tak 40 minút, pretože som hneď potom išla na tréning s mamičkami a dnes sme mali tabatu. Trvala hodinku a na tabatu prišiel sa pozrieť aj Paľo, pretože s Tamarou ma budú spolu vlastne nahrádzať, kým budem preč na majstrovstvách. A potom som mu dala ešte podklady k tréningom, aj k tabate, aj ku kruhovému tréningu, aj pilates a jogu, ktoré som vytvorila. Šla som s ním ešte naspäť do sály, kde som mu všetko povysvetľovala, že čo kde bude uložené, čo aj jak funguje. A cez víkend sa aj s Tamarou budem musieť stretnúť, kde to vysvetlím všetko. A potom im odovzdám kľúče a budem veriť, že proste, že to dajú aj bezo mňa úplne v pohode. Oni sú šikovní, takže sa nestratia. Filip ešte doma nie je, ale teraz som mu volala a už som na ceste aj s mojím ockom z Košic. Mám úlohu mu urobiť večeru, hej, keď príde domov, že by mal teplú večeru na stole. Mám ešte v pláne teraz robiť veci do školy, aby keď už Filip príde, tak som sa mu mohla plne venovať. Tiež sme sa nevideli v podstate celý deň, keď nerátam tú rýchlu rannú kávu a cestu v aute do Košic.